Začali sa fašiangy. Obdobie plesov, zábavy a hodovania potrvá až do Popolcovej stredy. My sme sa boli pozrieť v Brutovciach na Spiši, kde majú fašiangy vyše 100-ročnú tradíciu. Veselý fašiangový sprievod chodil od domu k domu a navštevoval rodiny po celej dedine. Vítame vás. Už vás máme, hej. Dobrý roku, že by sa darilo rodine, pozmáme nás večernú zabavu. Brutovčania ostali dodnes verní tradíciám, nechýbali preto ani zábavné fašiangové masky. Ja som starý a som napchatý slamou. Teplo mi je. To je symbol honosnosti, veľa slámy. My sme symbol šťastia. Prečo máte zvony na sebe? Aby to bolo také veselšie trošku. Tak proste do rytmu zvoním. Koza väčšinou symbolizuje skôr ten pohanské nejaké zvyky. Maska kozy ako symbol plodnosti vyčarovala starším ľuďom úsmev na tvári. Zaspomínali si na fašiangy, keď boli oni mladí. V kroju tancovali 2 dni. Bola zabava, nie jeden, jak teraz, jeden večer. Mne sa veľmi páči, ale ešte nakedy lepšie bolo. Jak chodili, tak zberali slaninu a teraz už to nie, hej, vajíčka. Večer z toho praženicu si narobili. Sprievod sa na návštevách občerstvil, zaspieval, ale i zabavil. Cigán s cigánkou totiž natierali každého, kto im prišiel do rany s osadou zmiešanou s indulónou. Prináša to vraj šťastie. Teraz už som čárna, dobre? Šmakuje to, no. Prekrásna. Jak na fašenky, nie? Musí to byť. Máš tyle šťastia, že podaj športku a vyhráš. Fašiangy v Brutovciach boli aj atrakciou pre turistov. U nás niečo také nie je, je to akože pekné, my sme to prvýkrát. Fašiangy sú niečo výnimočné. Najmä u nás v Brutovciach, keďže máme nadmorskú výšku 860 metrov, je život pomerne ťažký, takže tie fašiangy trocha pokrajú tých ľudí. Na dnešnej večernej veselici sa Brutovčania zabávajú a do sítosti tancujú. Z Brutoviec Marie Balážová, RTVS.